Vedeli ste, že vaša obrovská snaha vypestovať čo najviac zeleniny môže vašu úrodu reálne zničiť? Je to obrovský paradox. Trávite hodiny rýľovaním, polievaním a hnojením. Ale na konci leta zberáte len poloprázdne košíky zvednutej zeleniny. Dnes vám prezradím niečo, čo zmení váš pohľad na záhradu. Existuje neviditeľná vojna, ktorá sa odohráva priamo pod povrchom vašej pôdy. Túto zeleninu totiž nikdy nesadím blízko seba. A poviem vám prečo. V tomto videu odhalíme tajomstvo, ktoré vám prinesie oveľa väčší prínos a neporovnateľne zdravšie rastliny. Zistíte napríklad to, prečo jedna bežná zelenina dokáže doslova zadusiť svojho suseda. Sľubujem vám, že po pozretí tohto videa úplne prekopete svoje plány na jarnú výsadbu. Budete prekvapení, koľko bežných chýb robíme všetci úplne nevedomky. Takže, pripravte sa na to, že niektoré vaše obľúbené rastlinné kombinácie budeme musieť navždy rozdeliť. Súhlasíte s tým, že rastliny spolu dokážu komunikovať? Alebo je to podľa vás len výmysel? Nechajte mi svoj názor v komentároch a poďme sa na to spoločne pozrieť. Aby sme pochopili, prečo sa niektoré rastliny doslova nenávidia, musíme sa pozrieť na kúsok vedy. Počuli ste už niekedy slovo alelopatia? Znie to zložito, ale v skutočnosti ide o fascinujúci prírodný jav. Je to biologický fenomén. Rastliny pri ňom do svojho okolia, najmä do pôdy cez korene, vylučujú špecifické chemické látky. Tieto látky môžu pomáhať iným rastlinám rásť. Ale oveľa častejšie slúžia ako zbraň. Rastlina si takto chráni svoj priestor, vodu a živiny. Je to vlastne taká chemická vojna v záhrade. Historicky tento jav pozorovali už starovekí roľníci. Všimli si, že pod orechom nič nerastie. Alebo že po určitých plodinách je pôda taká vyčerpaná, že ďalšia úroda jednoducho zahynie. Nejde tu len o chémiu v pôde. Ide aj o zdieľanie rovnakých škodcov, rovnakých chorôb a súperenie o slnečné svetlo. Keď sadíme zeleninu bez premýšľania, často spájame nepriateľov. Preto vznikol koncept spoločného pestovania. My sa dnes ale zameriame na tú temnejšiu stránku. Pozrieme sa na kombinácie, ktoré vašej záhrade vyslovene škodia. Predstavte si vašu záhradu ako rušné mesto. A teraz si predstavte, že do jedného malého bytu nasťahujete dvoch ľudí, ktorí sa absolútne neznášajú. Presne toto robíte, keď zasadíte paradajky hneď vedľa zemiakov. Tieto dve mimoriadne obľúbené plodiny sú totiž blízky príbuzní. Obe patria do rodiny ľuľkovitých rastlín. Možno si myslíte, že rodina by mala držať spolu. Ale v rastlinnej ríši to funguje úplne naopak. Keď sú si rastliny príliš podobné, priťahujú úplne rovnaké problémy. Predstavte si napríklad takú pleseň zemiakovú. Je to nočná mora každého jedného záhradkára. Ak máte zemiaky a paradajky blízko seba, táto choroba sa bude šíriť rýchlosťou blesku. Preskočí z jednej rastliny na druhú, ako oheň v suchej tráve. Vizuálne si to môžete predstaviť ako dominový efekt. Padne jedna rastlina a okamžite stiahne so sebou celú vašu úrodu. Mnohí ľudia veria mýtu, že stačí rastliny dobre chemicky postriekať a choroby sa im vyhnú. To je však obrovský omyl. Žiadny postrek nezastaví hubové ochorenie, ak mu vytvoríte ideálne podmienky tesnou blízkosťou náchylných druhov. Preto vždy radím udržiavať tieto dve plodiny na úplne opačných koncoch záhrady. Je to jednoduchý krok. Nevyžaduje si žiadne peniaze navyše. Ale ten rozdiel v zdraví vašich rastlín bude doslova obrovský. Vaše paradajky budú mať krásne červené plody bez hnedých škoren. Teraz sa pozrime na ďalšiu katastrofálnu kombináciu. Cibuľa a fazuľa. Alebo všeobecne cibuľa a akékoľvek strukoviny. Toto je klasický príklad už spomínanej chemickej vojny pod zemou. Fazuľa a hrach sú úžasné rastliny. Majú super schopnosť viazať vzdušný dusík a obohacovať ním pôdu. Vďaka tomu krásne a bujne rastú. Cibuľa, cesnak či pór však vylučujú do pôdy silné antibakteriálne látky.
Sú to tie isté látky, vďaka ktorým je cibuľa taká zdravá pre ľudí. Ale pre fazuľu je to čistý jed. Tieto látky totiž zabíjajú užitočné pôdne baktérie, ktoré žijú na koreňoch fazule. Vizuálne to vyzerá tak, že vaša fazuľa zrazu prestane rásť. Začne žltnúť, vyzerá smutne a unavene. Kvety opadnú ešte predtým, než sa z nich stihnú vytvoriť struky. A vy sa čudujete, čo sa deje. Často počúvam mýtus, že cibuľa chráni všetky rastliny pred vožkami, takže by sa mala sadiť úplne všade. To je nebezpečný polopravda. Áno, odpudzuje hmyz, ale za cenu zničenia koreňového systému strukovín. Ak chcete mať bohatú úrodu dlhých a zdravých fazuľových strukov, cibuľovú rodinu pošlite do úplne iného záhonu. Fazuľa vám za to poďakuje bujným zeleným rastom a obrovskou úrodou. Cibuľa bude zasa spokojne rásť v inej spoločnosti bez toho, aby niekomu ubližovala. Prejdime k ďalšiemu prekvapivému zisteniu. Mrkva a kôpor. Na tanieri môžu spolu chutiť výborne, napríklad v nejakej letnej polievke. Ale v záhrade sú to zaprisahaní nepriatelia. Mrkva a kôpor patria do rovnakej botanickej rodiny. Sú to mrkvovité rastliny. A tu narážame na problém konkurencie. Kôpor rastie oveľa rýchlejšie a je podstatne agresívnejší. Jeho korene produkujú látky, ktoré doslova brzdia rast mrkvy. Vizuálne si to predstavte takto. Zasejete ich vedľa seba. Kôpor vyletí do výšky, vytvorí obrovské zelené metly a nasadí krásne žlté kvety. A mrkva? Tá zostane zakrpatená pod zemou. Keď ju na jeseň vytiahnete, nájdete len malé, tenké a zdeformované korienky. Rozšírený mýtus hovorí, že silne voňajúce bylinky ako kôpor chránia mrkvu pred pochmúrnatkou mrkvovou. Je pravda, že vôňa kôpru maskuje pach mrkvy. Ale cena za túto ochranu je príliš vysoká. Kôpor totiž ukradne mrkve všetku vodu a živiny z pôdy. Okrem toho ju svojim rýchlym rastom zatieni. Mrkva potrebuje veľa slnka na to, aby si vytvorila sladký a hrubý koreň. Ak chcete mať krásnu, dlhú a chrumkavú mrkvu, kôpor pestujte radšej niekde v kvetináči alebo na okraji záhrady. Mrkva potrebuje svoj osobný priestor na to, aby mohla žiariť a priniesť vám ten najlepší možný výnos. Kapusta a jahody. Toto je dvojica, nad ktorou by mnohí začiatočníci ani len nepremýšľali. Znie to ako neškodná kombinácia však? Kapusta je obrovská a zelená, jahody sú malé, červené a sladké. Realita je však taká, že tieto dve rastliny priťahujú úplne rovnaké typy zničujúcich škodcov. Hovoríme tu najmä o rôznych druhoch slimákov a slizňakov. Jahody sú pre slimáky ako luxusný dezert. Milujú ich šťavnaté plody. Kapusta je pre ne zasa ako hlavný chod. Ponúka im obrovské plochy mäkkých listov, do ktorých sa vedia schovať pred slnkom. Ak zasadíte tieto dve plodiny blízko seba, vytvoríte pre slizňaky dokonalý 5-hviezdičkový hotel s plnou penziou. Vizuálne si predstavte to sklamanie. Prídete ráno do záhrady. Chcete si otrhnúť prvú červenú jahodu. A nájdete ju do polovice vyžratú. Pozriete sa na kapustu vedľa a jej listy vyzerajú ako rešeto. Úplne deravé a pokryté slizom. Medzi záhradkármi koluje mýtus, že mulčovanie slamov vyrieši problém so slimákmi navždy. Slama síce sťažuje slimákom pohyb, ale ak ich lákate na takúto neodolateľnú kombináciu vôní a chutí, cestu si určite nájdu. Preto by kapustovitá zelenina a jahody mali byť od seba čo najďalej. Ušetríte si tým množstvo nervov a zachránite si svoju zaslúženú úrodu. Čo taká feniklová hrozba? Fenikel je kapitola sama o sebe. Ak existuje v záhrade rastlina, ktorá je absolútny samotár a nemá rada doslova nikoho, je to fenikel. Táto aromatická rastlina je majstrom alelopatie, o ktorej sme už hovorili. Fenikel vylučuje zo svojich koreňov zmes chemikálií, ktoré sú extrémne toxické pre väčšinu bežnej zeleniny. Ak zasadíte fenikel vedľa papriky, paradajok alebo dokonca vedľa fazule, sledujte, čo sa stane.
Predstavte si, ako vaše zdravé priesady papriky zrazu zvesia listy. Začnú zakrpatievať, nekvitnú a celkovo vyzerajú, ako by trpeli nejakou záhadnou chorobou. Žltnú im okraje listov a neprinášajú žiadne plody. Mnoho ľudí sa mylne domnieva, že fenikel je vynikajúci spoločník, pretože jeho kvety priťahujú obrovské množstvo užitočného hmyzu. Priťahuje napríklad lienky a parazitické osičky. Áno, táto časť je pravdivá. Ale musíte ho pestovať v úplnej izolácii. Ak ho dáte priamo do zeleninového záhonu, jeho korene zničia všetko naokolo. Ideálnym riešením je vyhradiť feniklu špeciálne miesto niekde v rohu záhrady, ďaleko od akejkoľvek inej produkčnej zeleniny. Tam môže kvitnúť, voňať, priťahovať opeľovače a neškodiť svojim zeleným susedom. Je to jednoduchý trik, ktorý vám zachráni množstvo iných dôležitých plodín. Zostaňme chvíľu pri paprike a pozrime sa na jej vzťah s kalerábom. Paprika miluje teplo, slnko a vyžaduje si pomerne dlhý čas na to, aby plody dozreli. Kaleráb na druhej strane rastie rýchlo a vytvára obrovské široké listy. Ak ich zasadíte blízko seba, dôjde k boju o životný priestor. A hádajte, kto tento boj prehrá? Paprika. Kaleráb svojimi obrovskými listami veľmi rýchlo vytvorí hustý tieň. Paprika, ktorá je tak závislá od slnečných lúčov, zostane uväznená v tme. Vizuálny obraz je veľmi smutný. Paprika sa bude ťahať do výšky za svetlom, jej stonka bude tenká, krehká a slabá. Nevytvorí silné konáre a na nejakú bohatú úrodu hrubostenných plodov môžete rovno zabudnúť. Existuje mýtus, že akákoľvek zelenina znesie trošku tieňa, najmä počas horúceho leta. Ale paprika do tejto kategórie rozhodne nepatrí. Tieň z kalerábu tiež udržuje nadmernú vlhkosť okolo stonky papriky, čo je priam pozvánka pre rôzne hubové ochorenia. Paprika potrebuje dýchať. Potrebuje prúdenie vzduchu a priame slnko. Kaleráb patrí k hĺbovej zelenine, ktorá si nárokuje obrovský priestor. Preto tieto dve plodiny radšej vždy rozdielte. Dajte paprike najslnečnejšie miesto v záhrade a kaleráb posaďte tam, kde jeho obrovské listy nebudú nikomu prekážať. Uhorky a zemiaky. Toto je ďalšia prísne zakázaná kombinácia, ktorú musíte poznať. Obe tieto plodiny sú extrémne náchylné na pleseň. A to nie len na obyčajnú pleseň, ale na zničujúcu fitomoftóru. Keď spojíte uhorky a zemiaky do jedného záhonu, vytvárate doslova inkubátor pre hubové ochorenia. Uhorky svojimi veľkými listami pokrývajú pôdu a zadržiavajú v nej vlhkosť. Zemiaky zasa potrebujú vzdušnú pôdu na to, aby ich hľuzy nezačali hniť. Vizuálne si túto katastrofu všimnete veľmi rýchlo. Najprv uvidíte na listoch uhoriek biele alebo sivé škorny. Listy začnú schnúť od okrajov. Z uhoriek sa táto choroba prenesie na vňať zemiakov, ktorá následne úplne zčernie a odumrie. Je to deprimujúci pohľad pre každého pestovateľa. Rozšírený mýtus medzi laikmi hovorí, že ak rastliny posadíte trošku ďalej od seba v tom istom záhone, choroba nepreskočí. Pravdou však je, že spóry týchto plesní sa šíria vzduchom a vodou. Stačí slabý vietor alebo silnejší dážď a spóry preletia z uhoriek priamo na zemiaky. Tieto dve plodiny navyše mimoriadne vyčerpávajú pôdu. Obe sú obrovskí žrúti živín, najmä draslíka a dusíka. Ak ich necháte súperiť o jedlo, obidve budú trpieť podvýživou. Uhorky budú horké a zemiaky zostanú malé. Rozdielte ich na opačné konce pozemku a uvidíte ten priepastný rozdiel. Pokračujeme s ďalšou dvojicou. Tekvica a zemiaky. Tekvica, podobne ako jej sesternica cuketa, je obrovský priestorový tyran. Jej dlhé stonky sa dokážu plaziť metre ďaleko od miesta, kde ste ju pôvodne zasadili. Zemiaky zasa rastú vo forme kríčkov a potrebujú priestor na to, aby ste ich mohli počas sezóny prihrňovať zeminou. Ak dáte tieto dve rastliny k sebe, vznikne čistý chaos. Vizuálny obraz je taký, že tekvica svojimi obrovskými listami a poplazmi úplne pohlcuje zemiakové kríčky.
doslova ich zadusí. Keď budete chcieť zemiaky okopať alebo skontrolovať, či nemajú pásavku zemiakovú, nebudete sa k ním vôbec vedieť dostať bez toho, aby ste nepolámali krehké stonky tekvice. Existuje populárny mýtus, že veľké listy tekvice chránia zemiaky pred burinou a udržujú vlahu. To je síce pekná myšlienka, ale v praxi to funguje inak. Tekvica rastie tak agresívne, že zemiakom zoberie nielen vodu a svetlo, ale aj dôležité živiny. Zemiaky pod týmto tlakom zastavia svoj rast a začnú živoriť. Navyše, tekvice často trpia múčnatkou. Je to biely povlak na listoch. Z tohto hustého porastu sa vlhkosť a choroby veľmi ľahko presunú aj na oslabené zemiaky. Udržujte preto plazivú zeleninu ďaleko od rastlín, ku ktorým potrebujete mať počas sezóny pravidelný a voľný prístup. Teraz tu máme kukuricu a paradajky. Toto je skutočne toxický vzťah, za ktorý by ste vo vašej záhrade zaplatili vysokú daň. Hlavným problémom pri tejto dvojici nie je ani tak súperenie o živiny, aj keď obidve rastliny sú veľmi náročné. Hlavným problémom je spoločný nepriateľ zo sveta hmyzu. Tým nepriateľom je jeden konkrétny druh mory, ktorej húsenice milujú obe tieto plodiny rovnako. Tento škodca dokáže v priebehu pár dní zničiť celú úrodu. Vizuálne si to predstavte nasledovne. Prídete k svojej krásne vysokej kukurici, otvoríte klas a zistíte, že na jeho vrchole si pochutnáva tlstá zelená húsenica. A čo je horšie, táto istá húsenica sa s rovnakou chuťou prevrta aj do vašich dozrievajúcich červených paradajok. Zanechá po sebe len diery a hnijúce plody. Medzi ľuďmi občas panuje mýtus, že kukurica môže slúžiť ako skvelá opora pre vysoké paradajky, podobne ako to robili indiáni s fazuľou. Znie to lákavo, ušetriť na oporných kolíkoch. Ale v prípade paradajok to vôbec nefunguje. Kukurica vytvorí príliš hustý tieň a zabráni prístupu vzduchu. Paradajky potrebujú voľný priestor a veľa svetla na to, aby ich plody zčervenali a nabrali sladkosť. Spoločným pestovaním kukurice a paradajok si do záhrady iba pozývate katastrofu v podobe hniloby a roja nezastaviteľných húseníc. Povedzme si niečo o cesnaku a hrachu. Tu sa vraciame k nášmu známemu pravidlu o nepriateľstve medzi cibuľovinami a strukovinami. Ale tento prípad si zaslúži špeciálnu pozornosť. Cesnak je úžasná rastlina, prírodné antibiotikum s mimoriadne silnými silicami. Tieto silice uvoľňuje nielen do vzduchu, ale aj do pôdy. A hrach je zasa jarná pochúťka, ktorá má veľmi jemný a citlivý koreňový systém. Ak zasadíte cesnak v blízkosti hrachu, stane sa niečo fascinujúce a zároveň smutné. Látky z cesnaku doslova zablokujú rast hrachu. Vizuálne to uvidíte tak, že váš hrach vyklíči, narastie do výšky pár centimetrov a potom sa úplne zastaví. Zostane bledozelený, slabý a nevytvorí takmer žiadne kvety. Je to spôsobené tým, že cesnak ničí baktérie na koreňoch hrachu, ktoré sú nevyhnutné na prijímanie dusíka. Je veľmi rozšíreným mýtom veriť, že silná vôňa cesnaku odoženie z hrachu vožky a preto by mali rásť spolu. Aj keď cesnak vožky naozaj nemá rád, škoda, ktorú spôsobí pod povrchom zeme na koreňoch, je oveľa fatálnejšia ako zopár vošiek na listoch. Hrach miluje voľnú, čistú pôdu, bohatú na vlhkosť a spoločnosť napríklad mrkvy alebo rečkovky. Cesnak by mal vždy rásť v oddelenom záhone. Najlepšie urobíte, ak ho vysadíte niekde úplne inde, aby nenarušil jemnú mikrobiológiu, ktorú strukoviny tak zúfalo potrebujú pre svoj úspešný a zdravý rast. Vedeli ste, že slnečnica patrí k najhorším susedom pre zemiaky? Slnečnice sú prekrásne. Prinášajú do záhrady radosť, lákajú včely a vtáky. Mnohí záhradkári ich vysádzajú voľne medzi zeleninu pre ich estetický vzhľad. Ale pri zemiakoch je to obrovská chyba. Slnečnica je podobne ako fenikel, rastlina, ktorá produkuje alelopatické látky. Z jej koreňov sa do pôdy uvoľňujú toxíny, ktoré slúžia na to, aby vo svojom okolí zlikvidovala akúkoľvek burinu. Bohužiaľ, zemiak nedokáže od buriny rozoznať.
Vizuálne sa to prejaví tak, že zemiakové kríčky, zasadené v tieni slnečnice, zostanú malé, slabé a nebudú sa vyvíjať. Hľuzy pod zemou narastú len do veľkosti vlašských orechov. Ďalším obrovským problémom je spotreba vody a živín. Slnečnica je extrémne hladná a smedná rastlina. Jej masívny koreňový systém vysaje z pôdy všetko dôležité na metre ďaleko. Častým mýtom je tvrdenie, že slnečnice zemiakom neškodia, ak sú zasadené aspoň pol metra od seba. Znie to rozumne, ale korene slnečnice sú oveľa dlhšie, než by ste čakali. Prepletiu sa so zemiakmi pod povrchom a jednoducho ich vyhľadujú. Aby toho nebolo málo, veľké kvety a listy slnečnice tvoria ťažký tieň. Zemiaky bez slnka nevytvoria dostatok škrobu, takže nebudú mať svoju typickú, dobrú chuť. Slnečnice preto vysádzajte radšej popri plotoch a okrajoch pozemku, kde si môžu vládnuť bez toho, aby obmedzovali vašu cennú zeleninu. Pozrime sa teraz bližšie na vzťah medzi červenou repou a horčicou. Horčica sa v záhradách často vysieva ako tzv. Zelené hnojenie. Jej úlohou je prekypriť pôdu a dodať jej po zakopaní množstvo organickej hmoty. Znie to ako skvelý plán pre zlepšenie úrody červenej repy. Ale pozor, toto je kritický omyl. Horčica a červená repa si nedokážu spoločne nažívať a dôvodom sú opäť zdieľaní škodcovia a choroby. Obidve tieto rastliny sú totiž nesmierne atraktívne pre drobný, no extrémne ničivý hmyz, najmä pre rôzne druhy skočiek. Tieto malé potvory dokážu v priebehu pár horúcich dní doslova zdecimovať mladé lístky. Vizuálny obraz vo vašej záhrade bude pripomínať katastrofu. Listy vašej krásnej červenej repy budú vyzerať, ako by ich niekto zasiahol brokovnicou. Budú posiate stovkami malých dierok. Mýtus, ktorému mnohí veria, hovorí, že horčica svojim rýchlym rastom udusí burinu a tým vytvorí ideálne podmienky pre repu. Áno, burinu síce potlačí, ale namiesto nej pritiahne obrovskú armádu hladných skočiek, ktoré následne prejdú priamo na repu. Červená repa bez zdravých listov nedokáže vytvoriť veľkú podzemnú buľvu. Zostane len chudým, tenkým korienkom bez akejkoľvek hodnoty. Ak používate horčicu ako zelené hnojenie, vždy ju do pôdy zapracujte dlho predtým, než na to isté miesto zasejete červenú repu. Ďalší konflikt v záhrade vzniká, keď posadíte reďkovky blízko izopu. Izop lekársky je nádherná liečivá bylinka s intenzívnou vôňou a krásnymi modrými kvetmi. Reďkovka je naopak ranná, rýchlo rastúca chrumkavá jarná zelenina. Tieto dve rastliny si jednoducho nerozumejú z chemického hľadiska. Izop vylučuje do okolitej pôdy látky, ktoré výrazne obmedzujú rast malých a jemných koreňov, aké má práve reďkovka. Ak sa pokúsite pestovať ich vedľa seba, všimnete si veľmi zvláštny vizuálny jav. Reďkovka vytvorí pomerne peknú listovú ružicu. Ale pod zemou? Tam sa nebude diať vôbec nič. Očakávate krásne, okrúhle a červené hlavičky, ale namiesto toho vytiahnete zo zeme len tenký, ružový chvostík. Množstvo záhradkárov verí populárnemu mýtu, že silne voňajúce bylinky ako izop fungujú ako univerzálny odpudzovač všetkých škodcov a dajú sa kombinovať so všetkým. A hoci izop naozaj odpudzuje niektoré mlynáriky, pre reďkovku je jeho prítomnosť doslova toxická. Dochádza nielen k spomaleniu rastu buľvy, ale izop navyše negatívne ovplyvňuje aj jej chuť. Reďkovky vypestované v blízkosti tejto silnej byliny bývajú často drevnaté, extrémne štipľavé a strácajú svoju typickú jarnú šťavnatosť. Udržujte preto voňavé bylinky radšej v samostatných záhonoch, aby nepoškodzovali jemnú chuť a rast vašej obľúbenej zeleniny. Pestujete melóny a uhorky? Dajte si veľký pozor. Toto je jedno z najväčších záhradkárskych tabu. Medzi ľuďmi síce už generácie koluje veľmi zaujímavý mýtus. Určite ste ho už počuli. Mnoho ľudí verí tomu, že ak posadíte melóny a uhorky blízko seba, včely ich navzájom opelia. Ľudia sa boja, že im narastú nejaké divné uhorkové melóny, ktoré nebudú ani sladké, ani dobré na zaváranie.
Poďme hneď na začiatok vyvrátiť tento mýtus. Z botanického hľadiska sa melóny a uhorky nedokážu navzájom krížiť, pretože sú to odlišné druhy. Z tohto pohľadu ste v bezpečí. Prečo ich teda nesadiť k sebe? Problém je oveľa prozaickejší. Obe rastliny sú obrovskými lákadlami pre takmer identické hubové ochorenia. Najmä pre múčnatku a rôzne formy hniloby. Vizuálne si predstavte to nešťastie. Po 2 týždňoch daždivého počasia nabehne na listoch uhoriek biely povlak. Vzhľadom na to, že obe rastliny tvoria dlhé plazivé stonky, ktoré sa do seba rýchlo zapletú, choroba nemá žiadnu prekážku. Behom pár dní obelie aj celý záhon s melónmi. Obe plodiny následne prestanú rásť, listy zoschnú a plody začnú hniť zo spodu priamo na mokrej zemi. Navyše si obe rastliny silno konkurujú v odbere vody. Uhorka aj melón sú tvorené prevažne vodou. Ak ich necháte bojovať na jednom mieste o každý liter vlahy, obe zostanú podvyživené, malé a stratia svoju sladkosť a šťavnatosť. Uhorky a aromatické bylinky, ako napríklad rozmarín alebo šalvia. Toto spojenie znie na papieri fantasticky. Veď bylinky svojou vôňou odženú škodcov a uhorky budú v bezpečí, nie? Realita v záhrade je však podstatne drsnejšia a vizuálne to zistíte veľmi rýchlo. Tieto rastliny pochádzajú z úplne odlišných svetov a majú úplne iné požiadavky na život. Uhorky milujú vodu. Potrebujú obrovské množstvo vlahy. Ich pôda musí byť neustále vlhká, inak im zvednú obrovské listy a plody zostanú horké. Na druhej strane, stredomorské bylinky ako rozmarín a šalvia sú zvyknuté na drsné podmienky, ostré slnko a predovšetkým na sucho. Ich korene vo vlhkej pôde doslova trpia a začnú veľmi rýchlo zahnívať. Mýtus o tom, že bylinky zachránia akúkoľvek zeleninu pred hmyzom, tu naráža na tvrdú stenu. Ak ich posadíte k uhorkám, budete musieť urobiť kompromis, ktorý zničí obe strany. Ak budete polievať dostatočne pre uhorky, vizuálne uvidíte, ako vaša drahá šalvia ožltne, zhodí listy a jej korene úplne zhníjú. Ak naopak znížite zálievku, aby ste bylinky zachránili, vaše uhorky prestanú rásť. Budú mať len malé, zakrpatené plody plné suchej dužiny. Tieto dve skupiny rastlín sa jednoducho nevedia dohodnúť na spoločnom pitnom režime. Preto ich vždy oddelte do úplne odlišných zón vo vašej záhrade, aby ste z oboch mali maximálny úžitok bez zbytočného stresu. Povedzme si o ďalšom prekvapení. Kapusta a paradajky. Toto je súboj dvoch ťažkých váh vo svete zeleniny. Obe tieto rastliny sú extrémne náročné na živiny a obe majú tendenciu vyčerpať pôdu až do samého dna. Keď zasadíte kapustu vedľa paradajok, vytvoríte boisko, kde nikto nevyhrá. Paradajky potrebujú obrovské množstvo vápnika a draslíka pre tvorbu pevných a chutných plodov. Kapusta zasa neustále ťahá z pôdy obrovské dávky dusíka, aby dokázala vytvoriť tú obrovskú hlávku listov. Vizuálny následok tohto spoločného pestovania je žalostný. Kapusta začne zaostávať v raste, jej hlávka bude malá, nedobre zvinutá a bude vyzerať skôr ako otvorený šalát. Paradajky zasa pre nedostatok vápnika, ktorý im kapusta ukradla, začnú trpieť tzv. Hnilobou koncov plodov. Na inak zdravých červených paradajkách sa zospodu objavia škaredé, čierne a zhnité škvrny. Je to mimoriadne frustrujúce. Často sa hovorí mýtus, že ak obom rastlinám pridáte obrovské množstvo hnojiva, tento problém zmizne. Ale pravda je taká, že prekrmovanie pôdy chemickými hnojivami často naruší pôdnu rovnováhu a spáli rastlinám korene. Navyše, kapusta priťahuje mlynárika kapustového, ktorý hoci paradajky neje, kladie na ne vajíčka, čo spôsobuje neporiadok v celom záhone. Ušetrite si sklamanie a tieto dve náročné plodiny posaďte radšej do úplne iných, samostatne pripravených a vyhnojených záhonov. Zaujímavý konflikt nastáva aj medzi cibuľou a asparágusom. Asparagus, alebo inak špargľa, je trvalka. Je to investícia na dlhé roky dopredu. Kým prvé výhonky môžete začať zbierať, trvá to aj niekoľko sezón.
Cibuľa je naopak rýchla jednoročná plodina, ktorú sadíte a zberáte v tom istom roku. Zdať by sa mohlo, že voľný priestor okolo špargle by sa dal na jar ideálne využiť práve na pestovanie cibule. To je však fatálna chyba. Cibuľa produkuje spomínané alelopatické zlúčeniny, ktoré priamo napádajú hlboký a citlivý koreňový systém špargle. Vizuálne si všimnete, že na mieste, kde ste posadili cibuľu, budú jarné výhonky špargle oveľa tenšie, budú vyrašať pomalšie a mnohé z nich sa zdeformujú. Existuje mýtus, že cibuľa odoženie od špargle obávaného chrobáka špargľovca. A hoci cibuľový pach niektorých hmyz skutočne metie, cena za túto pochybnú ochranu je zničenie samotných koreňov. Špargľa navyše potrebuje pre seba absolútny pokoj v pôde. Neznáša, keď sa v jej bezprostrednom okolí neustále kope, pleje a rípe, čo je pri zbere cibule nevyhnutné. Ak narušíte korene špargle, rastlina môže utrpieť šok a úplne zastaviť produkciu výhonkov na celú sezónu. Cibuľu preto radšej pestujte v klasickom zeleninovom záhone a špargli doprajte jej vlastný, luxusný a ničím nerušený priestor. Dostávame sa k metovým rastlinám a ich vzťahu s akoukoľvek inou zeleninou. Meta pieporná je úžasná na čaj a skvelá do letných nápojov. Krásne vonia a v záhrade by ju mal mať každý. Ale nikdy, opakujem, nikdy ju nesaďte priamo do zeleninového záhonu. Meta nie je len obyčajná rastlina. Je to agresívny predátor, čo sa týka získavania priestoru. Jej koreňový systém, presnejšie podzemné výhonky, sa šíria rýchlosťou blesku. Ak zasadíte metu napríklad vedľa hlávkového šalátu alebo mladej mrkvy, pripravte sa na boj. Vizuálne to vyzerá tak, že z jedného malého trsu mety sa v priebehu pár mesiacov stane obrovský ker, ktorý zo všetkých strán obklúči vašu zeleninu. Pod zemou jej korene utlačia všetko ostatné a zoberú zelenine všetku vodu. Mnoho začiatočníkov sa nechá nachytať na populárny mýtus. Ten tvrdí, že meta zasadená medzi zeleninou dokonale odpudzuje mravce a vožky, takže je to ideálny spoločník. Z časti je to pravda. Hmyz túto silnú vôňu neznáša. Ale meta má tendenciu zadusiť samotnú zeleninu, ktorú sa snažíte chrániť. Je nesmierne ťažké ju neskôr zo záhonu dostať von, pretože z každého malého kúska zabudnutého koreňa vyrastie nová rastlina. Jediný správny spôsob, ako pestovať metu v blízkosti zeleniny, je zasadiť ju do veľkého plastového alebo hlineného kvetináča a ten následne zakopať do zeme. Tak jej zabránite v nekontrolovanom rozširovaní. Fazuľa a paprika. Poďme sa bližšie pozrieť na tento zaujímavý a často diskutovaný vzťah. Mnohí záhradkári sa snažia využiť fazuľu ako prírodný zdroj dusíka, ktorým by chceli podporiť rast náročnej papriky. A logicky to dáva zmysel. Fazuľa dusík vyrába, paprika ho potrebuje. Znie to ako perfektné manželstvo. Problémom však je, že fazuľa je náchylná na určité druhy hubových ochorení, najmä na hrdzu fazuľovú a rôzne škvrnitosti listov. Paprika má zasa vlastné problémy so zvednutím a plesňami. Ak ich posadíte tesne vedľa seba, vytvoríte veľmi hustý porast. Vizuálne sa stane to, že listy fazule, najmä ak ide o kríčkovú odrodu, vytvoria okolo papriky nepreniknuteľnú stenu. Zamedzia tak voľnému prúdeniu vzduchu. Ako náhle príde letná búrka alebo obdobie ranných hmiel, vzduch medzi rastlinami zostane stáť a vlhkosť nebude mať kam uniknúť. To je okamih, kedy explodujú hubové infekcie. Listy papriky začnú žltnúť, opadávať a mladé plody začnú hniť ešte na stonke. Obľúbený mýtus hovorí, že fazuľa vďaka svojej rýchlosti rastu vytvorí pre papriku ideálnu mikroklímu, chrániacu pred úpalom. Bohužiaľ, v našich podmienkach táto mikroklíma znamená najmä vyššie riziko plesní. Ak chcete spojiť tieto dve plodiny, musíte dbať na extrémne riedke spony a neustále ich prestrihávať. Oveľa rozumnejšie je však zasadiť medzi ne aspoň jeden rad neutrálnej zeleniny, ktorá zabezpečí dostatočné vetranie oboch porastov.
Nakoniec sa musíme pozrieť na úplne základné pravidlo, ktoré je často porušované a súvisí s tzv. Striedaním plodín. Najhorší sused pre vašu zeleninu môže byť totiž tá istá zelenina, ktorú ste na tom mieste pestovali minulý rok. Hovoríme tomu únava pôdy. Ak zasadíte paradajky na to isté miesto, kde rástli v lani, zarábate si na obrovské problémy. Pôda si pamätá. Vizuálne sa to prejaví veľmi nenápadne, ale jasne. Vaše nové sadenice nebudú rásť tak silno ako tie minuloročné. Listy môžu byť bledšie a plody menšie. Ale čo je najhoršie, v pôde na nich trpezlivo čakajú spóry húb a vajíčka škodcov presne z minulého roka. Mýtus o tom, že ak máte dobrý a drahý substrát a veľa kompostu, môžete sadiť tú istú plodinu na jedno miesto aj 5 rokov po sebe, zničil už nejednu záhradu. Kompost vám síce dodá živiny, ale nevydezinfikuje pôdu od chorôb. Paradajky, zemiaky, kapusta či cibuľa by sa na svoje pôvodné miesto nemali vrátiť skôr ako po 3 až 4 rokoch. Toto pravidlo je rovnako dôležité ako samotné spoločné pestovanie rôznych druhov. Ak sa naučíte, čo s čím nesadiť a zároveň zabezpečíte správne rotovanie plodín po záhrade, vaša úroda sa doslova znásobí. Pôda bude zdravšia, rastliny budú mať prirodzenú imunitu a vy ušetríte množstvo času a peňazí za zbytočné chemické postreky proti chorobám a hladným škodcom. Tak a sme na konci nášho zoznamu. Kto by to bol povedal, že rastliny dokážu byť voči sebe až takto agresívne však? Najviac fascinujúci, a dalo by sa povedať až prelomový moment je pochopenie, že naša záhrada nie je len nejaká hromada hliny. Je to zložitá chemická sieť, kde sa pod povrchom odohrávajú neustále boje o prežitie. Ako sme si dnes ukázali, nesprávna kombinácia, ako napríklad paradajky a zemiaky, vás môže stáť celú sezónu. Zatiaľ čo obyčajný fakt, že rozdelíte kapustu a jahody, vám zabezpečí pokoj od slimákov a prinesie ohromnú úrodu bez jedinej kvapky chémie. Toto je ten moment, kedy si uvedomíte, že príroda funguje podľa vlastných dokonalých pravidiel. Keď ich prestaneme porušovať, výsledky budú doslova ohromujúce. Preto si pred jarným sadením vždy dobre premyslite svoj plán a nenechajte sa oklamať starými mýtmi, ktoré nefungujú. Ďakujem vám za pozretie tohto videa. Ak ste sa dnes dozvedeli niečo nové, nezabudnite sa prihlásiť na odber nášho kanála, stlačte like a podporte našu prácu. Chcem sa vás ešte opýtať jednu zásadnú vec. Ktorá z týchto zlých rastlinných kombinácií vás prekvapila úplne najviac a ktorú ste možno doteraz sami nevedomky robili vo svojej záhrade? Napíšte mi o svojich skúsenostiach dolu do komentárov, veľmi rád si prečítam vaše záhradkárske príbehy. Vidíme sa pri ďalšom videu a prajem vám obrovskú krásnu a hlavne zdravú úrodu.